Somár a jeho tieň. Pútnik si najal somára, aby ho odniesol do susedného mesta. S majiteľom sa dohodol na cene. Má to iba jednu nevýhodu, vysvetľoval majiteľ. Ak somára pod chvíľou nepodurím palicou, pôjde veľmi pomaly. Ty si naň vysadni a ja pôjdem za ním s palicou až do mesta. Bol mimoriadne horúci deň, no cesta obiehala rýchlo. Na poludnie, keď slnko najväčšmi pripekalo, zastali, že si odýchnu. Sadnem si do somárovho tieňa, povedal pútnik, zliezajúc zo somára. Kdeže? Odvrkol mu somárov pán. Tam budem oddychovať ja. Iný tieň tu široko ďaleko nie je. Ja som si najal somára, tak budem v tieni sedieť ja. Škriepil sa pútnik. To teda nie, skríkol majiteľ. Najal si si somára, nie jeho tieň. Ten patrí mne. Majiteľ somára sa tak rozohnil, že pútnika posotil. Ten mu to vrátil. Potom majiteľ pútnika udral. Ten mu to zasa oplatil. V okamihu stáli proti sebe ako dva kohúty a zúrivo sa do seba pustili. Somára prestalo baviť pozerať sa, ako sa dvaja ľudia bijú o jeho tieň a rozbehol sa k vršku. Čoskoro zmizol z dohľadu a svoj tieň si vzal so sebou. Nož, aké je ponaučenie? Kde sa dvaja bijú, tretí víťazí. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom.